Už 21 rokov organizuje mesto Senica v spolupráci s Komisiou pre prevenciu kriminality a inej protispoločenskej činnosti pri Mestskom zastupiteľstve v Senici odborný seminár Chráňme sa pred drogovým nebezpečenstvom. Jeho 21. ročník sa konal v stredu 29. novembra na Mestskom úrade. Dôležitým bodom programu bola prednáška Ľubomíra Okruhlicu, riaditeľa Centra pre liečbu drogových závislostí v Bratislave. Zameral sa v nej najmä na prevenciu, liečbu závislostí a ďalších problémov s užívaním návykových látok. Prezentoval aj grafy s nárastom či poklesom závislých v rámci jednotlivých rokov. Fajčenie a podľa tej najnovšej štatistiky, teraz to bolo aj v tom bulvári, tak štvrtina populácie dospelých je na Slovensku závislá a je to ťažká závislosť, lebo kto fajčí, tak na 90% je závislý z tých fajčiarov. Tam je taká silná návyková schopnosť nikotínu ako u heroínu. Ďalšou prednášajúcou bola Marcela Polakovičová, psychologička z Centra pre liečbu drogových závislostí v Bratislave, ktorá poukazovala na to, v akom období boli ktoré drogy populárnejšie a prečo. Momentálne určite pribúda viacej pacientov závislých od pervitínu. Ja som aj v grafe ukazovala, teda, že pacientov závislých od heroínu tvorí u nás asi 2% z pacientov, ktorí prišli prvýkrát do liečby v tomto roku. Prečo je to tak? Vy ste spomínali, že v 90. rokoch to bol heroín, teraz je to pervitín. Čo má na to vplyv? Týka sa to dostupnosti tých drog, ktoré sú momentálne na Slovensku. Pacienti nevedia zohnať ten heroín a určite väčšia ponuka pervitínu. To, že sa niekto stane závislým od drog, fajčenia, alkoholu či hier, sa odvíja od niekoľkých faktorov. Preto treba dbať na dôležitosť prevencie, čo by si mali uvedomovať najmä rodičia, pričom s ňou môžu začať už aj v predškolskom veku. Tam rozhodne tým spôsobom, že sami rodičia by nemali byť príkladom pred očami detí konzumentov alkoholu, nemali by fajčiť. Keď už teda majú tento problém, tak nemalo by to byť v prítomnosti detí. V školskom veku dieťaťa sa zaujímať o to, ako je deti trávia nielen svoj voľný čas, ale aj čas počas vyučovania. To znamená, ako majú vyplnený čas, kde sú, s kým sú a mali by im ponúknuť možnosti práve trávenia toho voľného času také, ktoré ich zaujímajú, ale je tam istota, že je to v istom zmysle pod kontrolou teda zodpovedných ľudí. Vyplňanie času pozitívnymi záľubami, ktoré sú teda pre to dieťa aj príjemné a aj je tam istota, že nedochádza potom zbytočne k nude. Práve núda môže mať za následok to, že dieťa sa začne spoločovať v partiách, kde sa nachádzajú ľudia, ktorí už majú problém a ten šíria aj na ich potomka. Správne rodičovské vedenie môže zamedziť prístupu k drogám a iným závislostiam.